si v svojej skupine zároveň aj stanovili rozhodcov. Pretože tí sa vzájomne budú poznať, tak lepšie na sebe zakričia. K rozhodovaniu. Dúfam, že sa aj dohodnete. Ešte k tomu, aké by to bol postup. 5 hráčov pre 10 zápasov. V skupine A to je 15. 45 zápasov. Keď podelíme na 3 stoly, to už neviem, eurách by trvalo. Po odohraní základných skupín by sa podalo občerstvenie, tak aby ste sa zúčastnili aj toho, a preto vás pozýva organizačný výbor aj starosta. Chcel by som sa spýtať pléna, kto z vás čo má pripomienku, otázku, čokoľvek. Na koľko sa hraje? Hraje sa do 11 a na 3 víťazné. Čiže s možnosťou 5-7. Takéto protesty alebo nejaké námietky pri podávaní treba si vyriešiť skupiny. Ďalšia skupina s tým